Čaute, vítam vás u ďalšieho videa, kde si pôjdeme vyrobiť a zavesiť krmítko a nakoniec si pozrieme aj parádne zábery z foťaku. Tak poďme si to krmítko najskôr vyrobiť. Na výrobu krmítka budeme potrebovať nejaké drevo. My používame staršie drevo, ktoré nájdeme na chalupe. Budeme potrebovať ceruzku, uholník, meter, pílku, šrobiky, šrobovačku a vrtačku. Ako prvé začneme spodnou časťou, ktorú sme si narysovali a teraz ju už len odrežeme. Po druhé spravíme bočné strany. Ja tu mám 3 cm kvôli tomu, aby krmivo nevypadávalo. Bočné strany máme hotovo, teraz si to už len predvrtáme a následne to zašrobujeme. Ako ďalší krok je narezať stĺpy. Takže stĺpy máme hotové, urobil som ich 20 cm vysoké a ako ďalšie sme si urobili pomúrnice, ktoré následne teraz zašrobujeme. Idem našrobovať pomúrnice, ktoré sme si nehali troška dlhšie, kvôli tomu, aby nestekala voda do krmítka. Ako ďalší krok som si vyrobil tieto dva hranolčeky vpredu aj zozadu, aby to držalo pokope. Spodnú časť máme hotovú, teraz ideme urobiť strechu a ako prvý krok som si spravil 6 takýchto malých hranolčekov. Tu už mám jednu časť zašrobovanú a urobíme 3 takéto časti. Mám 3 časti hotové a teraz to už len zošrobujem. Máme tieto 3 časti zošrobované. Urobil som si aj takýto hranolček. Je dlhší o 15 cm od strechy, kvôli tomu, aby som vedel naň pripevniť loj a u nás ho veľmi rád navštevuje ďateľ. Ako ďalší krok si zašrobujem tento hranolček, ktorý som si urobil a teraz si idem vytvoriť strechu z takéhoto dreva. Je to tatranský profil, ktorý si teraz načrtnem a následne odrežem na časti. Latky mám narezané, teraz ich pripevním na strechu, nedávam ich do seba, dávam ich takto, aby sa prekrývali
kvôli tomu, aby voda odtekala zo strechy. Tak strecha je hotová a keďže chcem, aby to krmítko nejako vyzeralo, tak si ju odrežem takto do šikma. Takže krmítko je hotové. Na vrch strechy som si dal aj takúto staršiu rohovú lištu, kvôli tomu, že tam boli malé dierky, aby do nej nenapršalo. Teraz si ju už len natrem, aby čo najdlhšie vydržala. Takže budka je vyschnutá a pripravená na zavesenie. Tak vybrali sme si miesto medzi krikmi, lebo radi fotíme. My sme si to dali ešte na takýto drôt, ktorý je pripevnený o konár. Niekto to dáva ešte aj na pevno, ako je napríklad tam. Vtáky je dobre prikrmovať slnečnicou, kukuricou, vlašskými orechami, lojom, ako je tu a podobne. Hlavne neprikrmovať slanými a sladkými vecami, ešte pečivom, ako je napríklad chlieb alebo rožky. Tak ideme ešte skúsiť odfotiť nejaké zábery.
Sme na konci videa. Dúfam, že sa vám video páčilo a môžete napísať do komentára pod video, ktorý vtáčik sa vám najviac páčil. A čaute.